O tej výhre naozaj nesmiete nikomu povedať. Čo si o mne myslíš? Mačím ako hrob. To je neuveriteľné, Dodo vyhral 10 mega, však to je balík! No to teda je. Mohli by sme tú firmu kúpiť. Zbláznil si sa? 30. A môžeme si tlapnúť. Šťastná rybka. V útorok o 20.35 na Jojke. Šťastná rybka.